Ja sa nebojím. Tak ide Novanovko hore na Chopok. Chodíme každý deň, nie? No to určite, že nie. Kameruješ? Áno. Moje kecuj. Čo ticho, práve že rozprávaj. Ticho. Ono sa ľudia na tom smiate? Tačky, všetko. Les. Ide ti vypadne foťák. Daš mi. Anko tam je. Za nami idú? Tak pôjdeme na bicykle. To išiel s tým? Tiež by si ho snažil na ten bicykl. To nie je nekápa, tak to si na lanovke niekli šlápaci. Alebo že... Takto chodia tí bicyklisti. Tuto chodia? Je milé. Áno. Tak to asi by som nešla. Respektíve tak, že zejdeš z bicykla a zídeš tedy. Alebo takej. To je dobrý kopec. Ideme hore. Ty vyzlíhajú brdy, to si úplne nahratý. Ideme hore. Taká pohodička, to si mňa tak nebude počítať, že som bola na chopku. Na lanovke, Kada sa ne? ešte budeš šlafať. Bude sa ešte hore. A to už nie je ďaleko, nie? Stále. Na 100 výškových metrov od poslednej lanovky hore na sedla, potom ešte na vrchol kúsok. No. Ja, tak to je rozdiel ako jednej pešo. A vy čo? Ale cyklotrasa nemá chybu inak. Chrániče. Hlavne tie chraniče, ne? Aha. To je na kafe. Dobre? Pohodil si to tak ide. Kde si pozeral? Cítim. Ja? A ja? Tak zblízka. A dole málo ľudí ide, nie?